Podarilo sa nám do testu získať dva a zdá najčastejšie na cestách vydané D-segment SUV, čiže luxusné SUVčka. A nie sa čo diviť. Touareg bojuje s najlepšou cenou, aj stále, aj dlhodobo. A BMW dlhodobo má najväčšie zľavy. Ešte aj teraz? Už teraz. Opäť. Už teraz, už opäť. Lebo rozdiel cenový medzi tými autami, keď si vezmeme ten úplný základ, je viac ako 10 000 eur. 67 by sa dalo, keby to nebol Airline, a toto začína na nejakých 83. No. To je 16 000 eur rozdiel. My samozrejme máme auta nejako nakonfigurované, o tom sa budeme baviť neskôr. Nie je to úplne férové porovnanie, lebo aj keď máme obidvaja dieselový 6-valec, máme rozdielne výkony. Touareg 231 koní, čiže 170 kW, 500 Nm, nie je to mild hybrid, je to čistá nafta. Z 0 na 100 za 7,7, maximálka 222, je to tá slabšia verzia. A napriek tomu BMW s tou slabšou verziou prekonáva dynamicky aj tú silnejšiu verziu Touaregu. Hej, ten silnejší by mal vlastne 286 koní, čo je vlastne presne výkon tohto spaľovacieho 3-litrového 6-valca, ale už sa nedá kúpiť bez mild hybridu. Tá X5-ka po modernizácii za každým 48-voltový systém a teda mild hybrid, takže plus 200 Nm a plus pár koníkov, myslíme tam 9 kW, 12-13 koní, takže 298 systémový výkon. Ono to tak vždy bolo, že ten dynamický potenciál malo BMW nastavený mierne vyššie. Mne sa ohromne páčia ten agresívny predok, tie tri šošovky vpredu, je to také namosúrené, také celé je to veľmi fajn. Tu pri tom facelifte ja som malinko rozčarovaný z tých diskov, lebo akokoľvek sú to relatívne dosť veľké 21-tky, tak ten vyzerajú ako 19-ky. Vyzerajú ako 19-ky na puklicách. Akože to je fakt... Ale dobre, to je taká vec, vieš dobre sám, že si môžeš vyberať z niekoľkých rôznych diskov. No nie, 21-tky vieš mať iba takéto škaredé všetky. Ale 22-ky už sú pekné. OK. Ale 21-tky sú všetky také nepekné a tá zadná časť, poviem, toho pred faceliftu sa mi páčila trošku viacej. Zase to je také trošku zoženštelé, vieš. Teraz si, počkaj, moment, teraz si povedal najkrajší Volkswagen. Ano. Tak už sa toho držme a nechoď do detailov, dobre? Keď už sa bavíme o tých rozmeroch kolies, 21-tky tu a 22-ky na BMW, ktoré sú samozrejme ťažko príplatkové, ale teda dá sa to, vyzerá to výborne. Teraz si tu rovno sľúbime obaja, že žiaden terén robiť kvôli týmto kolesám s nalakovanými nechtami nejdeme. V oboch prípadoch prosto dvojfarebné lakovanie tých kolies a tu každý jeden problém. Toto tu sú už kolesa, ktoré sú možno problematické pre obrubníky. Čiže dnes porovnávame, ale ostávame v režime on-road, all the time. To je veľká škoda, dobre? Pretože Touareg je veľmi, veľmi schopné terénne auto. Boli časy, keď Touareg vedel mať, ale to sú dávne, dávne časy, prvá generácia, druhá, že redukčná prevodovka, karoséria, ktorá vedela brodiť ohromne hlboko, snáď až do 1 metra, nezatieklo do nej. Následne teda Terentek možnosť vybrať si ako výplatkov a potom zistili, že toho nevedia predať ani 5%, tak sa z Touaregu v tejto generácii stala taká, až by som povedal, veľmi luxusná, prémiová leštenka, ale veľmi mu to pristane, ja som za to strašne rád. Obe prišli v roku 2018, aj keď Touareg trošku skôr, ten bol predstavený v marci 2018 a X5 oficiálne až október, november. A napriek tomu facelift prišiel X5 skôr. Už vo februári, v marci tohto roka, čiže v 23. roku aj Touareg podišiel, alebo teda prekonal modernizáciu. Prekonal. Tak keby som povedal, že prekonal mozgovú príhodu, alebo infarkt. Pozrime sa len z rýchlika na to, čo sa zmenilo pre modernizované BMW X5. Je úplne zrejme, každý si asi všimne nový dizajn svetiel, ktoré sú ale o 35 mm nižšie, čiže to vyzerá tak dynamickejšie. X5-ka už tiež môže mať nasvietenú prednú masku, to znamená tie... Iconic glow. Áno, tie obličky, alebo teda... Pľúca, už im hovorím po novom, keď v tomto prípade to ešte stále nie je také zlé. Veľmi veľa vecí aj nevidno, napríklad je tu úplne nová generácia motorov, to robí BMW podobne ako Porsche, že s faceliftom prídu nové motory a potom idú do novej generácie, takže tento konkrétne už nemá hliníkové, ale oceľové piesty. Oveľa väčšia výbava sériovo. Dostávaš veci, ktoré sa predošlej predmodernizované verzii museli priplácať a teda tie sú veľmi zaujímavé, týkajú sa hlavne riešení na podvozku. Ako je to s Touaregom? Touareg tej modernizácie zas tak až veľa nedostal, čože chvála Bohu dobre. Samozrejme je tu inovovaná tá predná maska, je to také trošičku modernejšie. Svieti po novom aj celé logo Volkswagen. Sú tie svetla spojené, aj keď teda tá lišta
vieš, svieti takýto tenučký LED pásik, ale dali to do takejto širokej lišty. Čo mi chceš povedať, že sa ti páčil pred facelift viac ako toto? Zozadu áno. Páčil sa mi viac. Mne sa ten Touareg páči ohromne, ja by som sa nevedel rozhodnúť, tie auta vyzerajú úžasne. Vnútri tej modernizácie je minimum, ale tá X5-ka je dosť iná vnútri. To je zásadné. To... Veď toto budú no minimálne na Slovensku, v Čechách, teda v tých krajinách, kde nás najviac ľudia sledujú, asi najkupovanejšie verzie. Určite áno. Meníme filtre, lejeme oleje, mažeme čokoľvek, plníme baterky, aditujeme palivá, leštíme kolesá, svietime aj cez steny, stierame za dobré ceny. Filtre a oleje.sk. Asi vám nemusím vysvetľovať, že stredne výkonné, veľké, luxusné SUV na akúkoľvek uzavretú trať v princípe nedáva zmysel a nie je dôvod ho tu trápiť. Ale napriek tomu tu stojím, lebo vám chcem všetkým ukázať, aký dynamický potenciál sa skrýva v priemerne výkonnom pre túto kategóriu vozidiel luxusnom, veľkom a ťažkom SUVčku. Predpoklady na veľmi dobré dynamické a športové jazdné vlastnosti, bez preháňania naozaj športové, sú pri BMW špeciálne podčiarknuté tým, že v tomto prípade máme stredný z troch možných podvozkov, to znamená, je tu vzduchový podvozok, máme M športový diferenciál vzadu, máme veľmi veľký dôraz na dobre vyváženie hmotnosti medzi prednou zadnou nápravou. Sériovo už v modernizácii je len športová Steptronic prevodovka, to znamená prevodovka, ktorá jednak pustí do vyšších otáčok, nechá zaradený v manuálnom mode rýchlostný stupeň a drží sa limiter a ten autiak, aj keď ste na dízli, vy to spoznáte ľahko pohľadom tým, že máte na volante páčky. V každom tomto aute je možné deaktivovať trakčnú a stabilizačnú kontrolu na pár klikov, takže dávam to do režimu šport a zároveň aj prevodovku samostatne do režimu šport. Fakt som zvedavý, kde sa to v tabuľke tých ostatných aut, kde akýkoľvek dynamický potenciál alebo možno aj športovosť sú prítomné, sa takéto veľké mastodonty objavia. Bože, to je medvedia sila, toto brutál. Musím skôr na brzdy trošku, predsa len toto sú ťažkotonážnici. Pneumatiky Quilia. Tuto 22-ky s bláznivými rozmermi, s 285 mm šírkou, ale je čo brzdiť. Radšej ideme na brzdy skôr v tomto prvom kole. Ó, podcenil som toto, auto brzdí lepšie, ako by som si myslel. A aj obratné je veľmi fajn v tej otočke, napriek tomu, že ja nemám riadenie zadných kolies, teda tzv. Integrálnu zadnú nápravu. Takže teraz na brzdy trochu neskôr, normálne to hryzie gumami do asfaltu, neverím. Aj ten zvuk sa mi veľmi páči. Idem hranu, všetky štyri kolesa vypískajú. A som v cieli. Adam, ako? Čas 56.06. Peťo, nech sa ti páči, ideš na štart. Takisto ako X5-ka, tak aj Touareg máme v tej strednej úrovni podvozku. To znamená, že vzduchový podvozok na oboch nápravách, adaptívny, čiže nastaviteľný v úrovniach komfort, normál alebo šport. Takže dávame si to do jazdného režimu šport. Auto citeľne si tak priklakne, zníži sa. Stabilizačnú kontrolu dávam do režimu šport. Prevodovku do SK. Na rozdiel od X5-ky tu je riadenie zadných kolies, čo by nám mohlo trošku pomôcť pri tej otočke. Touareg je o 13 kg ľahší. Spolu s vodičom má 2282 kg a X5-ka má 2295. Obe auta sú obuté na rovnakých Pirelli P0, avšak X5-ka má vpredu 275 pneumatiky, vzadu 315 na 22-kách a tu sú 21-tky a všetky 4 sú široké 285. Nemáme tu športový aktívny diferenciál ako v prípade X5-ky.
motor je v karosérii posadený malinko vyššie a trošičku viac vpredu, tak uvidíme. Nemám tu launch control, takže to urobíme takto, že cez brzdu. Ty ale dobre, 3000 otáčok. Z miesta to vyletelo celkom fajn. Ten vršok tých otáčok už nie je bohvie jaký, ale jej, to sa naklápa. Tu stabilizácia, aj keď je v režime šport, tak tá sa trápi veľmi, veľmi. Tie pneumatiky není sú bohvie čo, veľmi to je nedotáčavé. Ten predok je príšerne ťažký. Vyskúšame brzdy. To, ale toto tiež veľmi dobre brzdí, to som mohol o dosť neskôr začať brzdiť. Tu mi veľmi, veľmi pomáha to natáčanie zadných kolies, to bola krásna otočka, to som aj rýchlejšie mohol urobiť. Tým pneumatikám sa to vôbec nepáči. No teda, toto teda nie je nejaký športovec, to veľmi dobre vieme. 57, 82, čiže pomalší. O viac ako sekundu. Ja ti môžem povedať, čo ma prekvapilo, tu je kompletne vypnutá stabilizácia v tej X5-ke a necítil som, že by ju vlastne akokoľvek, hej, že by som sa trápil nedotáčavosťou, pretáčavosťou, jednoducho na tomto suchom povrchu, na týchto gumách to auto malo trakciu v podstate stále. No dobre, poďme to skúsiť. Tak, ale toto o moc lepšie vystrelilo, o moc lepšie. Menej sa to naklápa, panečko, ale toto není také nedotáčavé. Toto je, že lepšie. Ale že citeľne riadne lepšie, nehovorím len o výkone. O, tam bol nejaký malý linky náznak pretáčavosti na výjazde. Pánečku, to má paru, ale aj vo vyšších otáčkach, napriek tomu, že to je 30D. No, tak toto o moc lepšie brzdí. Á, tu nic, chýba tá natáčaca naprava. O moc lepšie to brzdí, to jak kuš salo do toho asfaltu, to je neskutočné. Napriek tomu, že to je verzia 30D, to znamená ten slabší 6-válec, tak ono to má, pánečku, paru aj v tých vyšších otáčkach. Kokos, toto je základný 6-válec? To jak dokáže ísť? No a s časom si rýchlejšie ako Maroš na X5-ke 56.03. Ja som mal 56.06, že? Ale chápem úplne tvoje nadšenie, tvoju radosť z toho auta. Jednak je nepochopiteľné, aký dynamický potenciál má v podstate v úvodzovkách základná dieslová X5-ka. Takže som v Tuaregu na štarte, aby sme si to teda do kríža porovnali aj tie dojmy z toho. Spomínam si, že Peťo hovoril, môžem brzdiť trochu neskôr, tak to isté urobím. A mňa veľmi teší, že na tomto aute si veľmi jednoducho na kliknutie môžem aj deaktivovať start-stop systém. To je pecka. 2500, 3, bác! OK, akože ide to menej, ale ten prvý okamih, jak zaberá tá štvorkolka, to je pecka. Stabilizácia by zasahuje, to cítim, aj keď je v športovom móde, nemôžem ísť na akcelerátor, teda fyzicky môžem, ale nezaberá ten motor hneď, ako by som chcel. Idem na brzdu neskôr trošku, dúfam, že to nepobabrem. Ó, môže byť. Tá otočka sa dá urobiť vo väčšom tempe, ale kazí ju ten stabilizačný systém, takže na bavoráku mám pocit, že som mohol prejsť rýchlejšie. Aj ten zvuk toho motora je tu menej športový. Krásne počujem, že je to 6-válec samozrejme, ale tu nie je podkutý takým správnym basovým hľukom. Prebrzdil som trošičku, takže toto nemohlo byť dobré. Veľmi som sa nechal uniesť tými schopnosťami brzd. Medva sa zmestil do svojho jazdného pruhu. Urobil som chybu, bohužiaľ. Urobil som chybu, ja som odhadujem, stratil minimálne pol sekundu na brzdení druhom, pretože som tam trošku zaváhal a zabrzdil možno 10 metrov neskôr. Ako sa to prejavilo v čase, Adam? No, máš rýchlejší čas ako Peťa na Tuaregu a to je 57.32. Obidvomi týmito SUVčkami.
Kia RS, Polo GTI, Toyota GR86 a ešte aj Golf 8 GTI. To je naozaj neuveriteľné. Ja ledva chápem a vnímam, čo sa práve udialo. Mne bolo dávno zrejme, aj keď to ľudia nemajú radi a v diskusiách na tie SUVčka mnohí frflú, aké sú to mastodonty, aké to je ťažké a tak podobne, ale keď výrobcovia vravia, že máš naozaj že 4-5 aut v jednom, že je to luxusné, pohodlné, reprezentatívne, do terénu schopné mimoriadne, nehovorím, že vhodné, ale prosto dá sa to tam použiť a nakoniec tá športovosť nie je len nejaká pseudo vymyslená pre ľudí, ktorí vlastne nevedia, čo je športová jazda, ale keď si to na takomto mieste overíš a porovnáš, tak zistíš, že niekoľko športiakov práve dostalo na držku s bežným dízlom. To je neuveriteľné. Pritom na zaokrúhlenie 2,3 tony majú obidve tie auta. Ja by späťke už dlhodobo odpadávam z toho, že tu je taká dvojitá rampa vzadu, respektíve dvojité dvere a že si na toto môžeš poriadne sadnúť a sa tu prezúvať v prírode, rozumieš, že tak. Ja som sa pozeral na tieto lištičky, že čo to tie aké kolajničky, kde až do ryti to ide do spodku. No. No, pozeraj sa. Čo si to, čo ide odtiaľ? Normálne roletka. Nemusíš sa tam krčiť, nemusíš tam cvakať, nemusí ti to zavadzať, nestratíš ju, nebere ti kufor, keď náhodou neplánovane ideš do IKEA. Normálne sa ti celá skova donútra. Veríš tomu? Pozri sa. Nastlačenie tlačidla. Ja už viem, čo napíšu niektorí pod komentáre. Bomba. Zas ďalšia vec, ktorá sa môže pojeba brať. Nikde ti to nezavadza. Pozri sa, jak je to brutálne vyriešené. Toto nemá ani X7 takéto riešenie. Táto asi ale mať nemôže. I keď X7 tiež môže mať ako 5 miestnu. Nemusí byť len 7 miestna, nie? Nie, buď 7 alebo 6. Aha, nevieš mať 5. Nie. OK. Tak toto je veľká vec. To som v žiadnom aute nevidel. Rovnako ako jediný Range Rover hádam ponúkne, hovorím toto. No, ja s tým robím manuálne, ale ono sa to v podstate môže dať vyklapať. Ale toto je paráda. No, testovať zrýchlenie a porovnávať, ako to bežne robievame v našich testoch, nemá význam v tomto prípade, keďže tá dynamika, rozdiel 170 Nm je priepastný. Nie, veď v sekundách je rozdiel viac ako 1,5 na 100. 1,6, áno, pretože 7,7 má Touareg a 6,1 má X5. No, keby ten Touareg bol ten výkonnejší, tak on by ten deficit do značnej miery zmazal. Ale tak ako chodí BMW, chodí naozaj málo čo. Napadlo mi však, poďme si zmerať brzdenie zo stovky do nuly, lebo hmotnostne je rozdiel medzi autami len asi 13 kg. Ja nepochybujem o tom, že tie auta zastavujú úžasne. A to je ďalší dôvod, prečo to chceme ľuďom ukázať. Tak ako ľudia majú taký dešpekt, hej, váži to 2,5 tony, to nemôže dobre brzdiť, to musí strašne chodiť daleko a tak. Čiže teraz som vyhral asi o meter a pol. No skoro, nespokojný si, dáme to povedal, ešte raz? O 2 metre si na tom lepšie. Si nespokojný s týmto výsledkom? Chceš ísť znova? No som nespokojný, áno, jasné, že som nespokojný. Mám síce o centimeter užšie predné pneumatiky, ale zároveň tu mám tie M-športové brzdy. No. Také isté, ako majú aj tie športovejšie verzie, takže hej, som nespokojný. Tak poďme dať ešte jeden pokus. To je dých berúce pre tieto moderné SUVčka, že takýto mastodon zastavuje ako nadpriemerne dobre športové auto. Tie hodnoty okolo 35 metrov majú bežne práve spomínaný Golf GTI alebo Octavia RS a tak. Čiže také kvázi športové auta. Peťo, ak chceš, môžem ti navrhnúť jednu vec, môžeme si vymeniť strany. No poď trošku. Kámo, tak môže byť ten rozdiel presne taký istý. Čo si blázon? To keby trénujeme jak medvede v cirkuse, tak to neurobíme takto isto. Neurobíme. Z tohto je zrejme, že tie auta brzdia úplne rovnako. Úplne rovnako brzdia, pretože sme
si vymenili strany kvôli rôznej vlhkosti asfaltu v rôznych pruhoch a zabrzdili sme vlastne tak ako predtým. Tuareg je mojou srdcovkou už niekoľko generácií. S tou prvou, druhou mám málo skúseností, ale pamätám si, že ten prvý mal aj žalostne málo miesta vnútri, že bol tak veľmi robustne postavený. Veľkí chlapi vpredu znamenali málo miesta vzadu. Ale to už od vlastne tej tretej generácie vôbec nie je téma. Aj toto auto narastlo poriadne. Ale tak pánštelo by som povedal. Neviem, ako to vnímaš, ale ja Tuareg nemám ani o mak nižšie, ako je X5, alebo Q7, alebo tá GLE verzia. Skôr Q8 by som to dal, tá Kvôli Q7 čomu? Je predsa trošku dlhšia. No áno, ale myslím imidžovo, hej, teraz. Nehovorme ani tak o cenách, ale že prosto keď si kúpi človek Tuarega, tak to nie je, no nemal si na Mercedes alebo na BMW. No to určite to nie je téma. A pri tomto auto, ako vravíme na úvody, aj výrazne lacnejšie, lebo stále bude rozdiel. Pokiaľ si to podobne nakonfiguruješ, keď už začiatok je taký, že 16 000 rozdiel. A samozrejme sú technológie, ktoré BMW môže mať a Tuareg ich nedostane. Ale toto je pánske auto, to je kočiar, jak sa patrí, človeče. To je ja mám mimoriadne rád pri takej tej normálnej, plavnej, pohodlnej, kľudnej jazde. Tento motor, V-čkový 6-válec, on... Ani nevieš, že tu je nejaký motor. Vieš, v tom Bavoraku trošku, keď tak pridáš, tak ho tak viac cítiš, je taký ostrejší, no. Viac to preníka do kabíny, možno by som povedal, že malé linko viac vibruje. Toto je také zamatové, až jasné, keď pridáš plyna, že už tam treba nejaký krúťak aj výkon, tak počuješ, že to je nafta, ale keď sa len takto plúžiš jemnučko, to by si normálne pomýlil s benzínovým motorom. Ten Tuareg je na 21-tkách tvrdší, jak to BMW X5 na 22-tkách. A to ma veľmi prekvapilo. Mne nepríde, ale nejakým spôsobom tvrdší. Nehovorím nepohodlný. V žiadnom prípade nie. Len prosto toto auto je, ak nie porovnateľné, možno trošku tvrdšie, ako na 22-tkách Bavorák. A keď bezprostredne presadáš, že v jeden deň máš možnosť jedno druhé auto skúsiť, neuvedomil by si si to s odstupom niekoľkých dní alebo týždňa. Bavorák bol vždy príšerne tuhý oproti konkurencii, až nepríjemný bol. Aj ešte tá predošlá generácia F-ková, to bolo kus nepríjemne tvrdého auta. Teraz tejto poslednej G-čkovej generácii, ako keby to bolo úplne iné auto. Chvála Bohu, áno. Preto teraz mať 22-ky na tej X5-ke nie je žiadna katastrofa, nie je to vôbec problém. Čo je veľmi príjemné na Tuaregu, ty si tu vieš vypnúť štart-stop. Áno, chválim. Super. To zabúdame niekedy urobiť, ale takto rýchlo sa k tomu dostaneš. Tak rýchlo. Ono, možno si to vieš dať niekde medzi... Vieš si to dať niekde do skratiek. No. Na Bavoráku nevieš vypnúť. Veľmi sa mi páči konfigurovateľnosť týchto budíkov, pretože do každého toho kruhu si vieš dať parametry, aký chceš, naviac si tu vieš prepínať, čo len chceš v tom strede. Má to aj rôzne dizajny. Je to fajn. Ako sú to riadne televízory, hej, to bez debaty. Tu sú také veľké displeje, že to je... A čo je super, paráda. Na jeden klik, napriek tomu, že to je v displeji, na jeden klik vieš meniť teplotu, lebo ty, ak sa priblížiš tým prstom, tak hneď tu máš plus a minus červenú alebo teda a modrú bodku. No. Takže máš to rýchlo dostupné. Veľmi rýchlo dostupné máš aj vypínanie trakčnej kontroly, čo teda akože pri tejto motorizácii, pri Tuaregu teda asi nebude moc často používané. Takisto veľmi rýchlo tu vieš operovať s jazdnými režimami. Nemusíš to robiť cez displej. Takto intuitívne a rýchlo. A keď máš adaptívne pruženie vzduchové, tak ohromne rýchlo vieš zmeniť výšku. Tými materiálmi je to stále Volkswagen. Ano, ty máš
obšitú tú prístrojovku, aj tie parapety, dverí, ale napríklad zober si, že toto je stále také, ale vieš to mať v koži. Áno, tu nemáme to najlepšie čalunenie, takže vieš mať aj lakťové opierky v koži, v skutočnej koži, takže vieš to tu mať také akože lepšie, luxusnejšie, ale vždy tu ostanú nejaké také tie veci, Volkswagen, ľudové auto, spodok prístrojovky bude vždy takýto plastový, áno, ale... Volkswagen, ty máš teda zase prejav, jak taký poriadny sedlák, kokso. Volkswagen, ale dobre, musí niekde byť predsa skryté to, že toto auto stojí polovicu alebo tretinu tých bratov a sestier, ktoré toto auto má, ako je Bentayga, alebo Urus, alebo, rozumieš, Cayenne a tak ďalej, Q8. To máš jedno úžasne, úžasne komfortné, tiché, pohodlné a príjemné auto. Nieraz odo mňa zaznelo v tých recenziách, že je to na hlavu postavené úplne, keď Volkswagen, ako teda ľudová značka, ktorá tak už dávno sa neprezentuje, ja nechcem teraz objavovať Ameriku ani nič. Jasné, že už je to skôr meno a imidž a nie je to doslovný preklad toho, ale tie najlepšie auta, ktoré oni robia, sú Touareg, Arteon, Passat a Tiguan. Všetky štyri najväčšie typy, ktoré má Volkswagen v ponuke. A špeciálne Touareg mám ohromne v láske, aj v predošlej generácii to tak bolo, hej, že už to malo s Cayennom a s Audinami a podobne tie spoločné DNA, veľa motorov bolo spoločných, veľa riekčiny a technológií. Pokračuje to, ja som veľmi rád. A... ja by som až povedal, že Touareg si nezaslúži sa volať Volkswagen. To je, to je naozaj možné, je o moc je vzdialený napríklad od Passatu. Absolútne. O moc. To je už aj auto, Tiguanu, o ktorom by sa dalo uvažovať, že sa mohlo volať len Touareg, tak ako sa mohol volať Phaeton, len, vieš, bez toho loga mal by väčší úspech, nebolo by to také, no, na favečku si prišiel, vieš, lebo toto na teba svieti úplne z každého kúta. Jedno nenormálne dobre vyladené auto. Ohromne dobrá ergonomia, ohromne dobré sedačky, ktoré ty si vieš nastavovať na neskutočne veľkých úrovniach, predĺžovať sedák, dofukovanie máš nielen na bočniciach operadla, ale aj na bočniciach sedáku. Masáže, ktoré sú tu o moc lepšie ako v BMW napríklad. Ďaleko intenzívnejšie a príjemnejšie. Sú tu tie IQ Light, prosto tá najvyššia úroveň svetiel. Prisvecujú, natáčajú, vyriezajú HD Matrixovo, čiže vo veľmi vysokom rozlíšení. Veľmi pekný, plynulý ten svetelný tok. Vôbec to nevyzerá, že nejak svietia dve šošovky, žiadne tiene, žiadne presvetlené miesta. Je to fakt ako keby jeden velikánsky reflektor svietil. Veľmi kontinuálne to nádherne svieti. Aj to veľmi pekne vyriezáva, akurát v určitom momente som si všimol, že keď máš také, ako napríklad na Pezinskej Babe, že ide pred tebou auto a takto idete za sebou, hej, že vlastne veľmi rýchlo sa ti to auto, ktoré ide pred tebou, mení polohu. Pretože tak, sú tam zákruty, hej, aby ľudia rozumeli. Ty si v zákrute, no. Čiže takto sa striedate s tým autom, tak to nestíha vyriezať. Normálne som si všimol, že ten tmavý flak, čo malo byť vyrezané, je za tým autom. O desatinku sekundy neskôr. To znamená, čiže že vodič dostáva stále... do speťákov. Áno. Okay. Dostáva do speťákov svetelnú bombu, ale inak úplne, že absolútne bez výhrad. A čo spotreba? VLTP uvádza 8,1. Podarilo sa mi zajazdiť za 8,5. Pripomeniem, toto auto nie je mild hybrid. OK. Na to, že to má 230 koní a teda 2,3 tony zaokrúhlené, to vôbec nie je zlá hodnota, ale už sa to dá v tejto kategórii robiť o poznanie lepšie a to prekvapivo aj s väčším výkonom. Ale k tomu sa teda dostaneme. Sme na diaľnici, prosím ťa, samozrejme, že sú všetky možné asistenty, skús tam zarezať 130, no ja vytiahnem tohto nášho nekompromisného zvukového znalca, lebo samozrejme subjektívne môžeme hodnotiť, že Touareg je pravdepodobne najtichší Volkswagen. 61,3, tak si uvedomuješ, kde sa hýbeme?
že sme v top 5 najtichších aut, aké sme si zatiaľ mali možnosť merať. To sme na úrovni Range Roveru, ktorý má štartovacú cenu bezmála dvojnásobnú. To je neuveriteľné. A ešte k tej cene. Toto auto, keď nemá ten Airline, ale výbavu Elegance, s týmto slabším motorom začína na 68 tisícoch. Drvie väčšina ľudí aj tak si to kupuje na firmy. Máš tam podnikateľský bonus 4000 eur. A DPHčka dole. Takže ty to auto vieš mať za zhruba 64 tisíc, takže nejakých zhruba 53 niečo. Áno, nenormálne. Ja sa divím, neto, že na tom nejazdí každý druhý, tretí podnikateľ, a ktorý tom, môže mať auto za 50. To auto nemusíš nabombovať na 120-130 tisíc, aby bolo dobre, pretože dobre, táto verzia je Airline, slabší motor, to znamená, že začína na 72 a tento kus je 87. A ja ti poviem, že mne tu chýba len to, že trošku lepšie to čalunenie, to je za nejaké 2 tisícky a audiosystém zhruba 1500-1800 eur. Ako lepší, ako tu je. Tak, hej. No tu je základný audiosystém, inak ktorý akože moc nemá zmysel o ňom hovoriť, je to základný audiosystém, ale na to, že je základný, tak hrá o moc lepšie ako základné audiosystémy napríklad z Mercedesu. Není to úplná katastrofa. OK. Ale aj tak by som chcel ten lepší. Čiže od 87, keď dáš ešte 2 a 2, tak to si na 91 a ako úplne perfektné auto so všetkým. A poviem ti jednu vec, trošku som bol skeptický, keď som sadal do toho auta, že je to ten slabší 231 koňový. Už to vyliečilo po týždni. Si sa z toho vyliečil. Vôbec mi to netreba. To má tak silný spodok a stred. Áno, ty v tých vyšších otáčkach na 3000 otáčok cítiš, že tam to akože chýba. Ono to začne tak trošku umierať v tých vysokých otáčkach, namiesto toho, aby to ešte potiahlo. Ale kedy v nich si? Pre Boha. Kedy v nich nie si fakticky? Veď tu je 8-stupňový automat. My sme sa viezli po diaľnici. Pri 130-ke sme vrteli necelých 1800, možno 1750. 1750 zhruba. Čo tak, je výborné. No. Druhá vec je, je tu neuveriteľne veľa tých jazdných módov. Je ich 7 dovedna. Jeden z nich si môžeš kompletne konfigurovať. Jeden z nich je offroad, to málo kto kedy použije vôbec. Takže permanentne sa budeš voziť v režime komfort alebo eko. Možno niekto, kto na to bude úplne kašľať, tak bude jazdiť v režime normál. Fakt, ako my máme toľko len tých pozitív, keď si stále budeme pripomínať tú cenu, že za zhruba za 90 tisíc ho vieš mať, že úplne fantasticky. Ale to už nie je šialené, ale už keď vôjdeš do 55 tisícovej zóny bez DPH cene, pravdu povediac, nie je to vôbec až také márne, ani v zákrutách, ani vlastne vo všetkých možných oblastiach, na ktoré to auto môžeš si vymyslieť, že ich budeš používať. To si vezmi, že tu vieš mať ešte lepší podvozok s aktívnymi stabilizátormi, ktoré potlačajú náklony karosérie v zákrutách. A ten je ešte pohodlnejší, pretože tým, že on vie rozomknúť ten stabilizátor, tak jasné, že to auto je aj pohodlnejšie. On nie len, že je športovejší, ale zároveň je aj pohodlnejší. Áno. Ten podvozok. A oproti tomuto podvozku stojí o 3000 viac. Čo ja si myslím, že rozhodne stojí za to. Určite. A určite by som si ho sem dal. A napríklad ten podvozok, ktorý BMW to volá Executive Drive Pro, ho v X5-ke aktuálne mať nevieš. Takže no asi by bolo čas povedať nejakých zásadnejších výhrad, ak vôbec k nejakým dochádza. Ja nemám. To, že toto je plastové, no však dobre, ale tak si nekupuješ nejakú ultra, neviem akú prémiovku. No práve, akože je to vstupná brána do toho sveta tých exkluzívnych SUV. Cenovo je to fantastické. Jazdnými vlastnosťami to je na tej úrovni ako tie najlepšie SUVčka, ale sú tu také niektoré tie plastiky, ktoré nechceš také. Jednu mám, to mi dosť prekáža. Asistent dopravných značiek. Ty mu vieš nastaviť toleranciu, že plus 5 alebo plus 10 km za hodinu a vieš mu ešte aj nastaviť, že či má aj zvukovo ťa upozorňovať, alebo len opticky. No ale je ti to predplatné, pretože vždy, keď to auto naštartuješ, tak je tam nulová tolerancia a je to aj akusticky ťa to upozorňuje. Takže ideš po dedine 51 a už to pípa. Takže klik, klik, klik a vypnúť. Za každým musíš do toho zasiahnuť. Toto práve šikovne urobil ten Mercedes, že podržíš tlačítko mute, hej, na rádiu alebo teda na sound systéme a auto okamžite stichne. Tak tu na niečo také chýba. Tu to ešte pravda. Niečo také chýba. No.
Sedadlá sa sklápajú tak, ako to máme, ale v prémiovej kategórii to musí byť samozrejme v tom batožnom priestore, že môžeš sklopiť strednú časť, potom dve vonkajšie. Na rozdiel od BMW máš diaľkové ovládanie na to sklápanie, hej. Keď je to vzduchové pruženie, to čo už je v autách aj viac ako dekádu, spustíš si alebo nafúkneš auto, keď nakladaš, vykladaš veľké ťažké predmety. Je k dispozícii tak veľa vecí, ktoré to auto, napríklad v tomto prípade aj riadenie kolies, hej, čo možno aj o meter znižuje ten polomer zatáčania, to je výborná funkcia, špeciálne keď sa chceš pohybovať, lebo tak typicky, hej, podzemné garáže, staré mesto, nemáš stretnutia vôbec, a tak. Nemáš z neho vôbec pocit nejakej takej ťažkopádnosti, aj na volante, na riadení to auto má mimoriadne, tak ochotne mení smer, veľmi ochotne mení smer, veľmi ľahučko sa s ním zatáča. No, je to kus príjemného auta, akože vôbec tu nemám pocit, že sedím v niečom, čo sa len hrá na niečo, alebo že sa chce doťahovať na tie prémiovky. Ja sa tu fakt fantasticky cítim v tom aute. Tu je toľko možností nastaviť si sedadlo, toľko tlačidiel tu na boku, a to tie, ktoré sú na boku, nie sú stále všetky pre sedačku, lebo už nebolo kam dať, tak masáž zapínaš vo dverách a to ešte nehovoriac o tom, že až na palubáku musíš zapínať kúrenie alebo chladenie na sedadlo. Takže brutálne komplexné sedačky. Toto tu je parádna vec, veď X7 je to už asi trošku dlhšie, ale 8. generácia iDrive s takzvaným zatočeným, zahnutým veľkým, i keď teda dvojitým displejom samozrejme. Mne na tom ale jedna vec tak dosť vadí, až mi je to divné celé. Prečo by aj ten displej pred vodičom mal byť šikmo, že tento bod mám o dosť ďalej ako tento. Však ja, normálne mňa toto vyrušuje na tom aute celý čas, že aj tento displej je trochu šikmo. Ja to tak nevnímam. Ale je to tak? Je to tak, ale nevnímam to tak, aby mi to prekážalo. Mne skôr prekáža konfigurovateľnosť toho displeja pred vodičom. Však tam dokopy nič nevidíš. Vieš, tam si vieš prepnúť palubný počítač, ale vidíš tam tú vzdialenosť, potom sa ti už presunie rýchlomer doľava, nemáš ho v strede. Ale tu si môžeš dosť navyberať, že čo tam v strede málo, bude. Málo, no. Málo. Toto vie lepšie. Aj Touareg, toto vie lepšie. Aj Audina. Aj Mercedes. Tako... Mne sa táto kamera veľmi páči. Nenormálne dobrý na to, aké sú tu prepaly, hej, že sme v tieni, tam ďalke je slnko, oblaky a podobne. Nie sú to jedna biela machuľa. To je taká vyššia úroveň toho kedysi nočného videnia. Hej, že teraz môžeš mať nočné aj cez deň, lebo je to pekne plne farebne. Nereaguje to len na tie teplé predmety. Hlavne pri navigácii je to super, lebo to máš tú rozšírenú realitu, čiže ti to tam reálne kreslí do... Tak to BMW muselo k tomu Mercedesu dorovnať predsa tú rozšírenú realitu. To je bez debaty. Čiže cítiť, že sedíš v drahšom aute. Pána Bekavec, sa na ten interiér pozri. To je cítiť. Čo si? Toto tu je... Tu máš prémiovú košku. Tu spodok prístrojovky v koži. Stredový tunel. Neskutočne to je vypracované. Akože neskutočne to je vypracované. Keď len taký výjazd na diaľnicu si dáš a nemusím to ani rýchlo prepínať. Režim komfort. Proste to drží tak, že ja už musím celý ten môj kór, hej, brucho toto napnúť, aby som to dorovnával. Ohromne ma to baví, tá vyváženosť toho auta. Dynamické vlastnosti tej X5-ky sú fenomenálne a nemáme žiadny M-performance model, klasická 30D. No, daj mi 130-ku. No, 637, ale stále sa držíme na tých 64 niečo, takže akokoľvek minimálne tie 2,5 decibelu tam rozdiel je. A to je teda, že dosť, ja tu počujem neustále ten vietor. Je to hlučnejšie auto, bez debaty. Pozri je? Sa,
priplatíš si akustický balík s dvojitým zasklením a zase to auto bude o kus tichšie. Máme auto, ktoré má 286 koňový 3-litrový radový 6-valcový diesel. Jednoturbový, áno. Plus tá mild hybrid vec, 200 Nm, ja neviem, 13 koníkov, navyše 290. Máme fakticky 300 koňový model. So 670 Nm. Ktorý má takisto ako ten Touareg neustály pohon oboch náprav a tiež má 8-stupňový automat. Mimochodom, aj tuná, keď sa pozrieš, lebo sú v režime, keď si Vekopro, tak ani netušíš, aké otáčky to točí. Teraz vidíš 17,50, nie je tam číslo, ale ja prevažnú časť som jazdil Vekopro a úplne v poho. Moja jazda na spotrebu dopadla ešte lepšie, ako VLTP uvádza taký interval, lebo 7,1 až 8,0, alebo 8,1 to môže byť, že litrový je tam buffer, tak ja som za 7,0 to urobil. V lejaku, jak hovado, ktorý samozrejme minúty, desiatky minút po mne si absolvoval ten istý, ale aj to trošku mohlo ovplyvniť, že možno desatinu dve. Toto auto vie prejsť náš Trimix za 6,9, 6,8. Neskutočná vec. A to je neskutočné, pretože X5-ky boli práve vždy tie auta, ktoré brutálne žrali, pretože používali aj na tých slabých, kedy si to boli slabé, tie 3-litrové naftové motory, áno. Oni tam rvali tie 305-ky, 315-ky už niekoľko generácií. Tu tiež máme 315-ky. Ale iba vzadu. Čiže tu je jasné. Zmiešané obutie, napriek tomu, že je to X-Drive, lebo tá dynamika a ten dôraz na ten zadok tu stále je. Tá efektivita tých naftových 6-valcov v tých X5-kách vždy bola podpriemerná, slabá. Žralo to neskutočne. A teraz to je neuveriteľné. Za 7-litrové jazdiť s tým. Druhá veľká vec, čo sa udiala na tomto aute, či už s modernizáciou, alebo pre túto generáciu, že je to pohodlnejšia X5-ka, ako kedy bola, a my máme, že najväčšie možné 22-ky príplatkové, lebo toto auto začína na nejakých 19-kách. A spokojní sme s komfortom. Ja nechápem, čo hovorím. Pravdepodobne tie Pirelky nie sú také tie úplne run on flat, alebo čo. Ja neviem, nechápem to, lebo ja by som si Bavoráka kúpil veľmi rád, hoci ktorého takmer, alebo mnohých. Ale prvá vec, čo by bola, keby som bol u predajcu, hovorím, nechcem ramflety, ja to radšej prezujte, to ja to chcem na gumách, ktoré majú normálnu, mekšiu bočnicu. Týchto vetrákov. No, lebo ja nenávidím tieto vetráky, ja mám chuť kvôli tomu predať auto. To je otrasné, to tak, z tak malého priestoru vychádza ten vzduch, že je tak koncentrovaný v tom. No ukazuješ iba hore, prepáč, aj odtiaľ z dole vychádza. Áno, no tak ty si ho nevieš nasmerovať tak, aby ti neofukovalo pravé oko. Toto, keď dáš hore doprava, tak to tak málo ide hore a doprava, že to nevieš odsmerovať niekde tak preč. Tak to zavri, túto zavri to a nech to nejde na teba. Ale ty to takto zavrieš, no. A v tom momente tento vetrák ti začne púšťať toľko vzduchu, že zase na pravé oko. Ja keď idem 500-600 km na aute, tak ja sa už takto uhýbam tomu vetráku, lebo už neviem, ako sa mám dať, aby mi nefúkalo sem, alebo vieš, čo urobím? Vojdem do menu klimatizácie, no. A tu si vypnem všetko a dám si to len na nohy. Aby mi toto vôbec nefúkalo, len na nohy, aby si oko oddychlo, aby som nemal červené oko na druhý deň. Vonkajšie sú perfektné, ale tieto stredové, zle. Zle. Ja vieš, ako to robím? Ja si stišujem klimatizáciu vpredu, to znamená, ja mám vpredu vyššiu teplotu, aby menej silno fúkal ten vzduch, aby na nižšom ventilátore išiel, a vzadu viac chladím, aby som mal dobrú teplotu v aute. Lebo keď to dáš synchronizovať a 22, tak tu ti tak bombuje ten studený vzduch, že ťa bolí práve oko. A to ešte mám. A to máš štíty ochranné. Ešte máš zvárací okuliare, ty vole. Tak toto mi vysvetlí. Mal si možnosť posadiť sa dozadu do oboch aut. Ja som pri tom veľmi nebol, a to kvôli tomu, lebo je lepšie, keď sa to porovnáva nie na Lilliputa, ako som, ale na normálneho, minimálne výškovo dospelého chlapa. Ty si 183? 180 rovných. Dobre. Sám za sebou, ako si dopadol? Priestorovo som veľmi OK, na sedáku som dosť dobre, ale mohol by byť trošku dlhší. A v ktorom aute sedíme teraz? Vieš čo, oni sú tak rovnako. Hej. Úplne rovnako. Priestorovo rovnako, komfortom rovnako. Je to tam ten komfort vzadu tak trošku akože okresaný. Už to nie je napríklad v tej X5-ke taká lavica, ako bývala v minulých generáciách, kde to bolo naozaj veľmi nepríjemné sedenie. Ale je to lepšie, ale není to také dobré, ako by to mohlo byť na túto triedu auta. Čiže ani v jednom vzadu nie si tak ani úplne? Ani v jednom vzadu nie som tak úplne, no, tak s tým dobre. Komfortom. Ty ako majiteľ sa budeš voziť len tu, lebo ty také auto nikomu do ruky nedáš. Ani frajerke, takže to poznáme, vieme.
Auto je vybavené adaptívnymi diaľkovými svetlami s vyrezávaním. Práve som ich zaktivoval, napriek tomu, že auta oproti nič netušia. Tak to sú stretávacie svetlá. OK, aktuálne nie sú splnené podmienky na to, aby sa rozprestrela opona na adaptívne diaľkové. Auta oproti neblikajú, neodvrávajú, vodiče neprskajú. Je to jednoducho paráda. Ešte ten rozdiel znova, toto sú stretávačky. A takto vyzerajú adaptívne diaľkové. Auto oproti, vodič nič netušiaco prejde zákrutou a vy ako šofér tohto auta takmer s maximálnym možným osvetlením celej plochy pred sebou. Dosť často sa tie svetlá nie sú ochotné zaktivovať, napriek tomu, že za mňa všetky podmienky na to splnené sú. A práve v zhoršenej viditeľnosti, v takýchto podmienkach, tú podporu od svetiel potrebujem ešte viac ako pri krásnej, letnej, čistej, jasnej noci. Tak ako napríklad teraz, kedy predo mnou nič nie je, takto by to vyzeralo s diaľkovými svetlami, keď ich zapnem manuálne, ale ja ich jednoducho v adaptívnom móde momentálne pre mne neznáme dôvody nemám k dispozícii a dosť ma to irituje, pravdu povedec. V tomto kuse máme príplatkový Harman Kardon, ktorý hrá tak, asi tak, koľko stojí. Hej, proste je to tá stredná trieda. A koľko teda stojí? Zhruba okolo 1800, lebo to sa, vieš, tie konfigurátory non-stop menia a tak, ale to je taká stredná trieda hudby. Ale vieš tu mať aj ten Bauer Wilkins a to pánečku, to je hudba taká, že... Dovidopo, ale tak dovidopo, že pozeral som jeden odborný článok z zahraničných médií, ktorý sa venuje iba recenziám audiosystémov a oni povedali, že v tejto najposlednejšej generácii X5, X6, X7 a BMW 7, ten Bauer Wilkins, že je absolútne najlepšie audio ever v aute, aké existuje. A ty súhlasíš? A ja s tým súhlasím. Nový etalón je BMW v tých vyšších triedách od X5 hore. Nestojí to ani tak strašne moc, oni to za to pýtajú 4800 eur, ale napríklad za Bang Olufsen si cez 6000 pýta Audina. A keby si mal Bauer Wilkins, tak tam takýto hnusný plast nemáš. Lebo by to bolo oveľa krajšie. No, je to ako pes na oko, to je pravda. Na, na to sa pozeráš neustále ako vodič a vyzerá naozaj, ako keby bol už dvakrát z recyklovaných plastov urobený. Celkovo je ten interiér, ale absolútna vec. To, no absolútna, v zmysle tej cenovej kategórie, lebo ak sa máme... Adekvátny na tú kategóriu. No, čo ja viem, aj možno lepší, než je tá cena, ale tak to by musíš skôr ty povedať, lebo... To auto je dosť drahé, akože... No, tento kúsok je za 124, si spomínal, ale poďme sa k tomu dostať. Čiže základná X530D je za... Je 83 tisíc. Tento kus je 124 tisíc. Za 124 tisíc nakonfigurovaná X5-ka nemá vrcholný audiosystém, nemá zatáčaciu zadnú nápravu, nemá dvojité zasklenie. A ten najlepší možný podvozok. A nemá najlepší možný podvozok. Ale ten nemôže mať ani keby si ho veľmi. Skrátka, toto keď nabombíš, tak tu úplne bez problémov pri 30D sa prehúpneš cez 140 tisíc, čo je dosť. Čiže chceš povedať a naznačiť jemne, za tie peniaze je to trošku málo muziky? Ale to nie, ja nechcem dehonestovať to auto tým, že málo muziky, lebo to nie je málo muziky, to je naozaj úžasné auto, ale už tou cenou... Veď za 140 tisíc máš pekne nakonfigurovanú sedmičku, za 140 tisíc máš takmer v plnke X7.
Naftovú X7 nevieš dať na 150 tisíc, na strop si nejakých 148. Ty keď nabombuješ X5, tak dorovnáš cenu rovnako nabombenej X7. Tá X5 je tak kúštiček akože predražená. Rozhodne je tichšia X7, máš viac priestoru vzadu, dobre, je menej obratná, nemá také tie športové jazdné vlastnosti. Je kopec ľudí, ktorí určite dajú prednosť X5 pred X7. Ja by som asi dal. A možno aj kvôli tomu, ako to vyzerá spredu. Odporno, sebavedomo, vulgárne, drzo, až všetci chodte, idem ja. To je super. To je super. Ja nechcem takto pôsobiť. Ale prečo to auto má stať rovnako? Tie štartovacie ceny majú rozdielne, základné výbavy majú rozdielne, ale ty, keď ich dáš do rovnakých špecifikácií, tie auta stoja rovnako. To je neuveriteľné. To je fakt ako neuveriteľné. Čo sa týka parkovania, vyslovene pri obrubníkoch, tak Touareg má oveľa lepšie zvládnutú 360 stupňovú kameru. Akokoľvek tu je to, neviem, aké fancy 3D pohľady, takto sa to točí okolo auta, animácia, pribrzdíš, zasvieti ti to tam brzdové svetlo na tom. Na čo? Vieš, čo ja chcem vidieť? Ja chcem vidieť reálny pohľad kamery na medzeru medzi diskom a obrubníkom. Tu to nevidíš, pretože to auto je ako animácia a nie je ako skutočný pohľad toho tvojho skutočného. Skrátka, ty tu nevieš vidieť to, čo tá kamera vidí. Dá sa to uzavrieť asi tak, že toto je cenovo najdostupnejšie a ak sa na to nepozeráme emóciou dizajnu alebo nejakej Infinitec značke alebo nejakého pozerstva pred kamarátmi a podobne, tak je to najrozumnejšia voľba tých veľkých, vážených prémiových SUV. Akokoľvek Volkswagen sa ako prémiová značka neprofiluje, toto nie len, že je prémiové auto, ale toto je najlepší produkt, aký z Wolfsburgu prichádza. Aj keď teda on je vlastne z Bratislavy. Asi by som to nepovedal lepšie. Fakt. Topka. I'm sorry, I'm